navštívil tento kostol a nechal po sebe len skazu, zjavne nehovorí nič. Veriaci, ktorí chodia do tohto kostola v Urbanove, každoročne prispievajú na vianočnú výstavu. Tento rok ale z vyzbieraných peňazí nekúpia nič. Pachateľ došiel sa zniť za nutné dvere do predstavy kostola, kde rozbil sklenú výpl na ďalších dverách. Keď okolo jednej prišiel bádoslovník do kostola, lebo čakal deti, ktoré mali vystupovať tu, tak našiel túto kvalitú. Cez rozbité stôl si otvoril dvere a potom strhol zo steny drevenú pokladničku, ktoré bolo minimálne 300 eur. A tu bol ten švagár, že teda milotarina, to zlodejovi ale nestačilo a tak si to namieril aj v druhej pokladničke. Tam bola tu pri Antonkovi, čiže aj tam bola vysypaná. Farár Vladimír Držka ale hľadá aj v tom zlom niečo dobré. Teší sa, že okrem rozbitých pokladničiek a ukradnutých peňazí neznámy návštevník nenapáchal väčšiu škodu. Tu kostole vnútri sa nestalo nič, čo by bolo poškodené. Nad zlodejom síce len neveriacky krúti hlavou, no nepraje mu nič zlé. Asi potrebovať nadáčiť peniaze. Či už nemajú pekné Vianoce, keď si už peniaze na to bol zúbať po stole, nie sú jedné nikomu piac zlé. Polícia ale už taká dobrosrdečná nie je. Zaistili stopy a po zlodejovi pátrajú. Vyšetrovateľka odboru kriminálnej polície z Komárna začala trestné stíhanie vo veci zločinu krádeže. Za tento skutok hrozí v zmysle zákona trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov. Dobrou správou pre veriacich ale je, že i napriek krádeži vianočná výzdoba aj tak bude. Z Hurbanova Marek Šilhavík, televízia Markíza. Natankovala plnú nádrž, ale zaplatiť ako si zabudol. Muž ukradol benzín na čerpacej stanici v obci Cavaj Čapor pri Nitre. Z benzínky pritom vôbec nemal naponáhlo. Zrejme si bol istý, že ho nevypáchajú. Takéhoto zákazníka na čerpacej stanici v Cavaji ešte nemali. Ako prišiel, tak aj odišiel, ale nezaplatil. Prišiel, natankoval, umyl si okná a odišiel. Čo to bez zákazníka. Nerátal však s tým, že ho nasnímajú bezpečnostné kamery. Boli dvaja, toho druhého nebolo vidieť. Muž odišiel bez zaplatenia, čím spôsobil škodu vo výške 66 eur. Muž si akciu pravdepodobne dopredu naplánoval, pretože si na vozidlo namontoval ukradnuté evidenčné číslo. Preverovaním bolo zistené, že tabuľka s evidenčným číslom bola 4. decembra odsudzená v šali z iného motorového vozidla. Nie je vylúčené, že svoj kúsok si budú chcieť zopakovať na inej čerpacej stanici. Zastaviť by ich mohli policajti. Ak ste ho spoznali, volajte na číslo 158. Dana Brixová, televízia Markíza. Odkladáte si na rekonštrukciu alebo kúpu bytu cez stavebné sporenie? Na to, aby ste získali štátnu prémiu, máte čas už len do konca roka. Nie na každého sa ale dostane. Na účet budete musieť vložiť viac peňazí. Stavebné sporenie bolo od začiatku symbolom výhodnej štátom podporovanej investície do bývania. Podmienky sa po rokoch zmenili, no Slováci si zvykli takto šetriť či zabezpečiť svoje deti. V tomto roku sme uzavreli približne 130 tisíc nových zmluv o stavebnom sporení. Je to približne rovnaký počet, ako to bolo v minulom roku. Možno ale skonštatovať, že ten záujem je stabilný. Takmer milión klientov využíva systém stavebného sporenia a hodnocuje si svoje prostriedky. Ak si nechcete sporiť veľa peňazí alebo požičať si až príliš veľkú sumu na prerábku vášho bytu, stavebné sporenie môže byť ešte stále výhodné, pretože ho ťahá štátna prémia. Pravdou ale je, že ani tá už nie je, čo bývala. Štátne sporenie je z pohľadu získania štátnej prémie stále menej a menej výhodné, pretože pre získanie rovnakej štátnej prémie je každý rok potrebné na sporiť vyššiu sumu. Keď to porovnáme s rokom 2014, vidíme rozdiel. Predtým stačilo, že ste nasporili vyše 780 eur a dostali ste maximálnu štátnu prémiu vo výške 66 eur a 39 centov. Aby ste ju ale v rovnakej výške dostali dnes, odložiť musíte až vyše 420 eur. Ak nasporíte menej, o štátnu prémiu neprídete. Dostanete ale len jej čas. 5% z toho, čo ste si odkladali. Ak sú klienti získať štátnu prémiu v plnej výške, čas na vloženie peňazí na ich účet stavebného sporenia majú ešte do konca roka. Sporiteľňa, ktoré u nás poskytujú stavebné sporenie, nedosiahne na maximum stále ani polovica. Vždy závisí od toho, koľko im dovolí pustiť peňaženka. Primerná výška vkladu po koncu novembra 2016 predstavuje zhruba 640 eur. Celoročne
Ročný priemer môže byť mierne vyšší, nakoľko viacerí klienti ešte v decembri realizujú nepravidelné, mimoriadne vklady. Pokiaľ sa človek rozhoduje investovať do bývania, či už na kúpu, rekonštrukciu alebo výstavbu bytu alebo domu, hypotéka by mala byť stále prvou voľbou, či už z pohľadu celkového preplatenia úrokovej sadzby alebo aj z pohľadu rýchlosti a jednoduchosti vybavenia úveru. Marek Nemčák a Andrea Mačošková, Televízia Markíza. Nemalujte brať nič z nejakú pozor. Úrokovú sadzbu zvýšila už druhá banka, ktorá a okolo sa dozviete na našom webe www.trenoviny.sk. Na Slovensku sa spúšťa CT-čkový ošiar a minister zdravotníctva v megatende vysúťažil 5 firiem, ktoré budú dodávať zdravotníctvu. Marek, toto si dojedz. Najväčších rokov by chce nakúpiť desiatky. Ty čo sa, kameruješ? Nie. Prečo si mi to nedala? Prečo? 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 Prečo?